Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Tu mnohí z jeho učeníkov, čo to počuli, povedali: tvrdá je to reč. Kto to môže počúvať? No Ježíš vo svojom vnútri spoznal, že jeho učeníci repcú proti tomu a povedali: toto vás pohoršuje? Čo, ak uvidíte syna človeka vystupovať tam, kde bol predtým? Duch je ten, čo oživuje. Telo nič neosoží. Slová, ktoré som vám povedal, sú duch a život. Ale medzi vami sú niektorí, čo neveria. Ježiš totiž od začiatku vedel, ktorí sú to, čo neveria, a kto je ten, čo ho zradí. A preto dodal: preto som vám hovoril, že nik nemôže prísť ku mne, ak mu to nie je dané od Otca. Preto mnohí z jeho učeníkov odišli naspäť a už s ním nechodili. Tu Ježíš povedal 12. Azda aj vy chcete odísť? Odpovedal mu Šimon Peter: Pane, ku komu pôjdeme? Ty máš slova večného života. A my veríme a vieme, že ty si Boží svätý. Počuli sme slovo Pánovo. Dobre, bratia a sestry, končíme túto 6. kapitolu o Eucharistii, túto katechézu o Eucharistii. Svätý Ján nám pomáha pochopiť po pásche to tajomstvo Eucharistie. Tajomstvo, ktoré je také veľké, také obrovské, že celý život vlastne prenikáme do tohto tajomstva skrze ducha viery. Shakespeare mal takú otázku, Shakespeareovská otázka, nie, že byť či nebyť. V živote kresťana je tiež platí táto otázka, ale môžeme sa pýtať, veriť či neveriť. Kresťan si kladie každý deň túto otázku, veriť či neveriť. Každý deň vstupujeme do tohto boja, do tohto neskutočného boja viery, o zachovanie viery. Mám veriť či nemám veriť? Stojí za to veriť, alebo nestojí za to veriť? Lebo život kresťan je jeden neunávny boj. Neunávny boj. A dneska prvý raz tu máme, že tam vidno, že učeníci opustili Ježiša a ostalo ich len 12. Čiže vidíme tú selekciu. Vidíme túto krízu v Kafarnaume, že po tejto kríze ostanú len 12. Skalopevne veriť. Veľké tajomstvo, aj vyvolenia, aj modlitby. Ale vidíme, že aj v budúcnosti v cirkvi ostane málo ľudí. Ostane málo. Viera nie je pre všetkých. Respektíve je to tajomstvo viery. Ale vieru nemajú všetci. Tí, čo trebár sú aj pokrstení, alebo chodia do kostola. Čiže v budúcnosti bude málo tých ľudí, čo majú autentickú vieru. Pretože to prenasledovanie vidíme, ako vlastne to prišlo. Ani sme nepredpokladali, že to bude týmto spôsobom. Ale ten odpad, že ľudia, že kňazi nariekajú a si sťažujú, že už neprichádzajú ľudia do kostola, že už to nejak pred koronakrízou. Boh je pánom dejín. Boh je pánom dejín a viera to nie sú nejaké poučky a nejaké veci naučené. Je to skúsenosť. Viera je skúsenosť a poslušnosť. Čiže to poznanie viery, to nemá nič spoločné s nejakým poznaním nejakých dogmatických, alebo teologických, alebo filozofických štúdií. To je všetko ako podpora. Ale v prvom rade je viera skúsenosť to, že človek nemôže ísť tam, kde je častokrát smrť. Preto hovorí Ježiš, to je to, čo som vám hovoril, že nikto nemôže ísť tam, kde mňa posiela Otec. To znamená, že Ježiš Kristus má tú skúsenosť, že jeho Otec ho nenechal smrti. A keď prišiel ten moment, že apoštoli si to vyskúšali, že oni vlastnými silami nie sú schopní vstupovať do tej situácii, kde nájdu zničenie svojej bytosti alebo svojho života.
To na viera je toto, mať skúsenosť, že človek vstúpi do smrti a ostane žiť. Alebo zažije smrť a potom zažije vzkriesenie. Čiže tieto veci telo nechápe. Nikto telesne, ktorý len vklada nádej do svojho tela, do svojich alebo schopností, keď príde na lámanie chleba, neschopný dať život z lásky za to druhého, za nepriateľa. Neschopný dať svoje telo za Judáša, za Barabáša. Preto musíme pochopiť, že ľudský, ak nám to nedá Otec, ľudský nie sme schopní nasledovať Syna do toho zničenia tela. Ako on na kríži zničil svoje telo. A preto Ježiš môže povedať, telo neosloží k ničomu, telo je na nič. Nie, že by sme mali mať v nenávisti naše telo. Ale nemôžeme od tela, od nášho tela, očakávať postoje, autentické postoje dospelého kresťana. Autentické postoje ducha Ježiša Krista. To znamená žiť takto, roztiahnutými rukami v tváre kríža a každý deň vydávať naše telo, aby druhý ho mohli požívať a jesť. To je to, čo poršovalo apoštolo. Jak nám môže dať jesť on svoje telo? Možno aj nás to tak poršuje. Jak Boh môže odo mňa žiadať, aby som ustavične prinášal v obeť svoje telo? Však aj nech aj tí druhí sa obetujú. Aj nech tí druhí dávajú sa svoje telo. Moje telo už je unavené, moje telo už je vyčerpané, moje telo už je staré, moje telo už je rokmi opotrebované. Nech teraz aj tí druhí. Môžeme mať toto pohoršenie. Môžeme tiež my vojsť do tejto krízy. Ale vidíme skúsenosť svätého Petra. On má skúsenosť zrady. Mal skúsenosť zrady. Všetci apoštoli mali skúsenosť zrady. Že zradili Ježiša Krista, keď prišli na lámanie chleba, neboli schopní telesne vydať svedectvo. Čiže Peter vďaka tejto skúsenosti zrady môže povedať pokorne. Pokorne môže povedať, no a kam by sme išli, Pane? Veď len Ty máš slova večného života. Človek, keď sa presvedčil, že čoho je všetkého schopný, že čoho je všetkého, akej zrady, akého podrazu, akého sklamania je schopný urobiť tým druhým, a to Božuš, to Pánu Bohu, došiel do tejto situácie pokory. Ostatní učeníci opustili Ježiša Krista, pretože nemali túto skúsenosť tejto zrady. Nemali skúsenosť, stále si mysleli, že ešte oni ľudsky nejak môžu stávať na svojich vlastných silách. Ale Peter mal túto skúsenosť, hlbokú skúsenosť krízy, hlbokú skúsenosť zrady. Mal túto vieru, že nemôže si veriť. Tam je ten paradox. Pochopil, uveril, že ja od seba už nemôže nič dobré očakávať, ak mu to Otec nedá, ak mu to Otec nezjaví, ak ho Otec nepritiahne Duchom Svätým. A ostatní apoštoli tiež 12. Dneska prvý raz počujeme, že je tam slovičko 12 apoštolov. Vyformuje sa táto skupinka. Zo 72 sa to zredukuje na 12. Hej. To je to, že áno, aj v budúcnosti takto to bude v cirkvi. Zredukuje sa počty chodenia do kostolov. Ľudia, čo možno v čítaní z ľudu napíšu, že sú veriaci. Zredukuje sa to. Len na tých, ktorí majú túto vieru, majú túto poznanie vlastnej ubohosti. Majú túto skúsenosť vlastnej zrady. Že sú hriešnici, že sú slabí ľudia. Že od seba nič dobrého očakávať nemôžu. Že všetko dobré môžu očakávať len od nebeského Otca, len od Boha. To znamená, toto je dobrá správa, že svätý Peter nám ukazuje, a kde by sme išli, Pane. Že Boh miluje ľudí takýto, ktorí a môže počítať s týmito ľuďmi. To znamená, že aj všetci my potrebujeme mať túto vieru, aj túto skúsenosť, že po kríze je silnejšia naša viera. Ale tá kríza je práve v tom, keď človek zistí, keď sa mu otvoria oči, čo je zač, aký hriešný obojí je. A vtedy príde tá vďačnosť a vtedy príde tento postoj svätého Petra, ktorý povie, no a kde by sme išli? Hej. Hoci nerozumie tiež, aj 12 nechápu,
aj svätý Peter nerozumie, aj oni si pomysleli, je to tvrdá reč. Ale má skúsenosť, že nie cesty späť. Nie cesty späť. To znamená, že ak raz sa človek vydá na cestu za Bohom, čím ďalej, tým viac je slobodnejší. A vie, že cesta späť je už len cesta vzdialovania sa od šťastia. Čiže dneska poprosme aj svätého Juraja, aby na jeho príhovor sme si stále mohli dávať túto otázku, verím či neverím. A keď zistíme, že máme slabú vieru, keď zistíme, že tiež máme pochybnosti, tak povedzme so svätým Petrom: Pane, no a kde by som išiel? Do sveta? Zase by som sa vrátil k starému spôsobu života, k márnostiam tohto sveta, k životu pre telo, ktoré stejne bude v hrobe pochované a sa rozpadne. Hej. To znamená, že príjmeme dneska túto výzvu ísť ďalej za Ježišom Kristom. Ísť ďalej, doprevádzať ho. Nech nám tomuto svätý Juraj, tento veľký mučeník a patron východnej cirkvi, pomáha. Sláva Isusu Christu, Pán stal z mŕtvych. Prajem vám pekný a požehnaný deň.